Takže čo chcem vybudovať zo spolupracovníka, ktorý je v mojom týme, takže na začiatku to je o tom, aby som tomuto človeku pomohol si splniť jeho sny a ciele. Pretože na začiatku si robíme očakávací rozhovor, kde sa dohodneme na spolupráci, čo očakáva on, čo očakávam ja. A na základe toho si stanovujeme jeho prvé nejaké ciele. A mojou úlohou ako mentora, sponzora je mu to splniť. Hej? A ak bude dodržiavať ten daný systém, ktorý si dohodneme. Ja osobne, mňa najviac fascinuje ten človek, keď príde ku mne do kancelárie, začneme spolupracovať a on ešte nedokáže ani rozprávať, nedokáže vystupovať, nie je možno správne oblečený. A dokážem s ním spraviť to, že ho naučím retoriku, naučím ho vystupovať, naučím sa obliekať a zároveň vymodelujem z neho manažera a riaditeľa, čo sa mi podarilo za tých 16 rokov a pár stoviek. Takže určite to je hlavné, čo s týmto človekom ja robím, tak pracujem na ňom, dávam mu pocit istoty, bezpečia, pomáham mu veriť si viac seba a tým dokážem tomu človeku pomôcť splniť si jeho sny a cieľe.